Sikaflex 515 je viacúčelový tmel bez izokianátov, ktorý sa vyznačuje mimoriadnymi vlastnosťami určenými pre široké spektrum použitia. Tento jednokomponentný tmel je založený na polyméri modifikovanom silánom, pričom na svoje vytvrdnutie využíva vlhkosť zo vzduchu. Znamená to, že je ideálny ako natesnenie vo vonkajšom, tak aj v interiérovom prostredí. Jednou z hlavných výhod je rýchle vytvorenie povrchovej šupiny, teda tmel sa veľmi rýchlo prestane lepiť na dotyk. Okrem toho ponúka skvelú príľnavosť k rôznym druhom podkladov aj bez špeciálnej predúpravy podkladu. Veľmi dôležitým benefikom je výborná spracovateľnosť, čo výrazne uľahčuje profesionálom prácu na stavbe aj v dielni. Sikaflex 515 sa dá navyše aj prelakovať a má len minimálny zápach, čím zabezpečuje komfortnejšie pracovné prostredie. Vyhovuje aj tým, ktorí hľadajú ekologickejšie a bezpečnejšie materiály, keďže je bez izokianátov, bez rozpúšťadiel, bez silikónu a bez PVC. Vďaka svojim vlastnostiam sa hodí na väčšinu priemyselných aplikácií spojených s tmelením, a to tak vo vnútri, ako aj vonku. Tento tmel skvelo príľne na kovy, ABS plasty, PC, FRP i drevo. Ak by ste chceli Sikaflex 515 použiť na podkladoch náchylných na vzniku napäťových prasklín, odporúčam pred samotnou aplikáciou kontaktovať výrobcu a otestovať produkt priamo na danom materiáli. Všeobecne platí, že s technológiou tohto typu by mal pracovať len skúsený odborník, ktorý si vždy najskôr vyskúša vzorku na reálnych povrchoch a v konkrétnych podmienkach, aby sa zabezpečila dokonalá príľnavosť a kompatibilita materiálov.